Takže čaute ľudia, vítam vás od druhého dielu z SF Game, zdraví vás Marty TV z Double Power. Takže dneska by som chcel iba trošku dobiť pozemko, keď sa mi to nepodarí, tak nepodarí, nevadí. Môžeme na budúce. Chcel by som minúť huby do 50, takže na pozemko mi to mohlo stačiť. Tuhu som sa dal aspoň do 13, tuhu mám 0. Úroveň 13, takže tak tu máme obchod, tu nič nemám, ani tu, takže som sa dal do 13, dúfame, že teraz dáme stivého vampíra, takže môžeme sa pustiť na to, to máme zadarmo. Nič. To ne. Poď. Na ňo proste asi nemáme. Oj, ten kritik na začiatku bol trošku. Nič proste. Nič. Keď dá takýto kritik, tak s tým už nič nespravím. Takýto kritik, keď mi zoberie cez polku HP, ja s tým nič nenarobím ako. No tak za 2 ako nič nekúpim. Takže do podzemí, ale nič, ty kokos, úplne. Neviem, či dám zrovna do 50, lebo chcem si šetriť huby. Kokso. Jak to, že ho neviem dať? Koľkatka on je 16. Prosím, nech ho dám ešte tento diel. Tento diel bude krátky, keď ide do 50 húb, lebo neviem proste. To ne. Ti dáva? Tým proč? No. Kokso, ja si ho vôbec nedávam. Máme 75 húb. Poď, prosím, poď. 3 minúty, ako ja už by som to chcel ukončiť, len to bude strašne malý diel, lebo z tohto nedám, ja by som ho dal tak do... Ešte musím expiť na ňo. Ty, mi dáva hrozné kritiky, to ne. Nič. Do 60 môžeme dať a už končiť, alebo do 65, lebo toto, vidíte? Není šanca. U nás. Toto bude hrozne krátky diel. 5 minút už toto má asi. Bude mať 60, do 60 húb. Ne a ne. Počkaj, necháme. To fakt?
Omega. Ojda. Keďže mi ešte ostane, možno. Aj tak by som ho nedala, ale aspoň. Poď! Teraz keďže ho dám, tak som tak šťastný posledných húbach. To ešte horšie skončilo. Pozrieme, koľko to má, to má fakt málo. No, 5 minút hovorím. Takže ďalej si pozreli krátky diel, mi krátky. No, nič s tým nespravím, tak čaute, like, odber, komentujte a